Zdravíme vás, priatelia, vítajte pri sledovaní ďalšieho videa, ktoré bude o... O Národnom parku El Teide. Presne tak, presne tak. Nemáme nejaký konkrétny plán, ale ideme si to prejsť trošku autom, popozerať sa tu a zoberieme vás teda s vami, s nami. V podstate plán je taký, že prebehneme si to tak, ako to robíme vždy, ako to máme radi, takže bude to také po našom, po svojom, nie? Áno, presne vždy tak. Vždy to tak robíme, takže idete spolu s nami, po našich trasách, po našich cestičkách. Áno. By the way, toto za nami ešte nie je sopka El Teide, to je Pico Viejo. Je to druhá najvyššia sopka vlastne na Tenerife. Chcem ešte povedať, že ako sme sa dnes v aute napríklad bavili, často ľudia prídu na Tenerife a myslia si, že je to o tej pláži, je to o tom Atlantickom oceáne, čo je pravda, čo je super, ale chceme vám ukázať aj ten iný obraz toho Tenerife, ktorý nás strašne uchvátil, keď sme ho objavili, lebo to tiež nebolo na prvý krát, keď sme to objavili, nebolo to až na druhý krát. Vypýtalo si to svoj čas a od toho okamihu v podstate tento ostrov sa pre nás stal strašne rozmanitým a myslí si to veľmi veľa ľudí a myslíme si to určite aj my. Jasné. Takže až mi slza vyletela. V podstate teraz uvidíte úplne iný svet. Ak sa vyberiete do Národného parku a budete si chcieť pozrieť tieto vulkanické pozostatky, ktoré tu jednoducho sú k dispozícii všade okolo vás, nezabudnite si podľa plánovanej trasy vyhradiť ešte aspoň nejakú hodinku navyše, pretože na každej možno 5. zastávke, alebo teda zátačke, nájdete perfektný spot alebo miesto, kde môžete odparkovať, urobiť si krásne fotky, videá, mať tam unikátny výhľad na daný priestor. Takže plus minimálne hodinka navyše. Toto je moje obľúbené miesto. A prečo? Pretože je tu krásne vidieť, ako tá láva sa zastavila. Je tam brutálne vidieť ten skok podľa tej pôvodnej vlastne formy tej pôdy na spodu a tam, ako je to odrezané, čiže vlastne ako sa zastavila, čo je podľa mňa dosť unikátne, aspoň pre mňa. A zároveň sa mi to tu páči, keď sa otočíš zase do druhej strany, že táto časť obsahuje zelené kamene, ktoré v podstate majú v sebe nejaké minerály, ktoré robia túto farbu. Mne sa zase páči tento pekný výhľad na El Teide. Vy to asi nevidíte na tom videu, ale my už vidíme vlastne lanovku, ktorá vás vyvezie hore na vrchol. Môžem vám o tom povedať nejaké drobnosti. Na vrchol sa teraz nechystáme, chystáme sa tam za asi cca 2 týždne. Tak to bude potom v ďalšom videu. Ale toto je ináč jedno z ďalších miest, ktoré jednoducho sme videli pri ceste, že tu zastavíme a trošku sa pozrieme. Sú tu samozrejme aj informácie. Dokonca minule som si čítal na tejto tabuli je napísané, že tu robia výskumy na hľadanie vody. Na hľadanie vody akéby pod zemou. Čiže vlastne pre príklad toho, že keby sme náhodou niekedy na Marse, tak akým spôsobom by sme tam vedeli nájsť vodu, tak tu práve robia také výskumy. Tuto je o tom písané, myslím. Lebo naozaj to tu vyzerá ako taká mesačná krajina. Jasne. Z každej strany, nikde nič. Občas nejaký krík alebo niečo podobné, nejaký porast, ale fakt, jak na mesiaci. Vyhlasujem súťaž, kto nájde mrak na tejto oblohe, tak niečo vyhrá. Ani mráčik. Akurát sa blížime, už sme skoro pod El Teide, ale ideme sa ešte skúsiť pozrieť na jedno z najznámejších miest na Tenerife, ktoré sa volá Roques de Garcia. Teraz to môžete vidieť. To sú tieto kamene. No, uvidíme, či tu niekde zaparkujeme, ako býva tu celkom narvané, čo sa týka turistov a ľudia sem radi chodia to pozerať.
ale v podstate... Sú to takéto kamenné úkazy, áno, ktoré vymodelovala príroda a ľudia sem chodia aj na západ slnka, aj na pozorovanie hviezd. Je to tu dosť v podstate navštevované, či cez deň, alebo aj večer v noci. Ono vlastne sa dá vyjsť hore, úplne niekde až hore sa pozrieť, vlastne príde kamene, tam môžete vidieť vzadu ľudí. My by sme sa tam teda tiež chceli pozrieť, no uvidíme, ako sa nám tu podarí zaparkovať. Zatiaľ to vyzerá dosť biedne, ale uvidíme, no. Sem na tieto miesta sa chodí aj pozorovať hviezdy, planetky, vlastne každý večer, aspoň myslím, že každý večer, tu bývajú normálne vlastne teleskopy pripravené na niekoľkých miestach hore na LTD, alebo teda v tomto národnom parku. A fakt, ako to môže byť zažitok, sám by som to niekedy chcel vyskúšať, dokonca viem, že sa robí také niečo, že night by, alebo teda TD by night, stojí to okolo 80 eur, je to autobusom, zoberú vás normálne z nejakého miesta z juhu a idete vlastne na niekoľko hodín, 7 alebo 8 hodinový trip, je tam večera v reštaurácii, trojchodová cestou, potom sa ide vlastne takto večer by aj po tom národnom parku, je v tom aj pozorovanie tých hviezd a môže to byť ako fakt zaujímavé, jednoznačne to môže byť dobrá skúsenosť. Teraz sme vyskúšali pozrieť vedľa, to je myslím hotel, skúsiť pozrieť, či sa tu dá zaparkovať, ale ako tiež to je dosť narvané. A v podstate sem veľa ľudí chodí aj preto, pretože sú tu vlastne ako hajkovacie treky. Trasy, no. Zatiaľ bieda, nepodarilo sa zaparkovať, tak skúsime ešte druhé koviečko. Ale veď väčšinou sa nám to podarí zaparkovať, no. Niekedy na druhý, tretí krát, ale zaparkujeme skoro vždy. No, ale už máme druhé koviečko a mňa už prechádza trpezlivosť celkom. Ale uvidíme, treba byť. Pozri, tento ide, aha, preč, pozri sa. No, to je pre autobusy. Preto tam nikto nestojí, sú tam aj nejaké miesta, alebo to je pre autobusy. A ako, aj by som tam zaparkoval, ale... No, tuto napríklad vidím, že stojí niečo, čo vyzerá ako nejaký officials proste. Alebo niečo také, no tak či dávajú pokuty a riešia, ja to neviem. Kamo, tak ty tu máš parkovanie pre autobusy a stojíš v strede cesty. Tak nakoniec sme to zaparkovali na autobusy. Ako, tuto vlastne toto všetko. A tu je nejaký tiket? Prosím? Majú tiket? Majú tiket? Neviem. No, neviem, čo to je. No, každopádne ideme sem, ideme sa aspoň 10 minút sa prejsť. A potom tiket. Pôjdeme inde. Ďalší tiket. Tak čo, možno sa vrátime, ja neviem teraz chytro. Počuj, je na tom tikete on je napísané, že koľko je pokuta? Ja neviem, čo je tam napísané. Opel Mokka, niečo. Total multa, 200. Môže byť aj 200, kľudne. Hej? No. Tak, to sa mi oplatí, ale sa ideme. To sa mi oplatí. Za 200 eur sa pozrieť na kamene, to sa neoplatí. No, títo turisti vyzerali dosť smutní za tú pokutu, tak vlastne asi nechceme vyzerať taký smutný, že? No, asi nie. Tak ale môžeme to urobiť ešte inak. Ako? Môžeme to urobiť tak, že behni to natočiť a ja zostanem pri aute. A nedovolím nikomu ja dať na bez zas... teba nikam nejdem, to už som ti povedal v živote. Utkoria, takže Roques de Garcia nebude. 200 eur je dosť, no, pokuta. Teda, ak tam bolo 200, to bolo také jediné číslo, čo dávalo zmysel. Aspoň z auta si môžete pozrieť Roques de Garcia. Takýmto spôsobom. Sme my a tu je Teide. Áno, áno. Jednoznačne super a dokonca by som na tú Teide niekedy chcel ísť normálne hore na ten ranný východ slnka. Lebo minule som videl nejaké fotky odtiaľ a ten tieň, ak vrhá vlastne Teide na okolitú krajinu, to je nenormálne. To je niečo nádherné, ja to sem dám. Krása. Nachádzame sa v oblasti Cañada Blanca, tuto hneď podľa Teide a klasika, aký mám problém. Musím ísť na vecko. Šmochod jeden. Musím ísť na vecko a žiadne tu není. Ako, nemal by som problém ísť aj do prírody, však je to tu úplne suché, aj by sa tomu hodilo možno trošku vody. Polievač, záhradník z teba bude. To znie no. Ako študijný obor. Polievač, záhradník. Dovie, možno by niečo zo mňa bolo. Ale nie, ideme sa pozrieť vlastne na tú... na to miesto, odkiaľ ide lanovka na tej hore.
Tak tam sú aj vecka, je tam nejaký obchodík, tak tam ideme možno. Reštika tam je, možno nejakú kavičku si tam šupneme, čo ja by som si dala. Dala by si si kavičku? No akú? Jasné. Dobrú. Dobrú? Dobrú. Tak dáme dve dobré kavy. Už teraz vidím, aký bude prúser zaparkovať pri tej malovke. Či lanovke. Ešte raz to povieme. A ešte raz, pri tej lanovke. Úplný masaker, ako dneska je tu fakt narvané. Kopec ľudí všade. Asi tu dávajú niečo zadarmo, alebo čo? Ja to ako prezentujem pozitívne, ale ako trápi to aj mňa, aby ste vedeli. Že to nie je moc príjemné, ale tak čo proste, čo človek urobí, no. Nič. Keď si to chce ísť pozrieť, tak ide. Ako fakt, je to tu narvané, neskutočne. Auto na aute. Začína sezóna, darmo. Niečo nenormálne. Ako dole v Los Cristianos, tam je normálne menej ľudí, ale aha, sem chodia. Si po pokuty. Si po pokuty. No ideme, skúsim, ideme. No, neviem, ak sa nám to podarí, keď vidím až túto aha, pri ceste. Myslíte pozitívne. Až túto pri ceste, keď vidím, ak tí ľudia parkujú. Wow. Myslíte na to, aby sme zaparkovali? Aj minule si pekne zaparkoval, pamätáš? A minule neparkovali až túto dole, pozri sa, ako je to teraz. No. Nechce sa mi do toho, ale idem. Poď, tak do toho. A neviem, či sa to zmestíme. Čiže, to sa nezmestíme. No way. O-o. Je? Zlatý človek. Napätá situácia toto. OK. Veľmi pekné, veľmi pekné. Veľmi pekné. Ale ako by som povedal, že toto by som nikdy videl. Asi tak. OK. Gracias. Thanks, bro. Asi nám to bolo aj zbytočné. A túto to nemôžeš pichnúť? Aha. Asi nie. Jaj. Osole mio. Len tam už sa tlačí, ja tam ani nejdem. To sa nezmestíme, to je malé miesto. To sa nezmestíme, zišiel by som ho smár nejaký. Boj o miesto. Na, pozri, sme dali trojuholník. Aby mohli zavrieť bránu. Brána, no. No nič. Akože odtiaľ to sa mi asi nechce až tak veľmi tam kráčať hore, čo ty na to? No, ani mne. Tak, priatelia, vyzerá to tak, že toto video bude len o hľadaní parkovania. Ale ja vám ukážem. Ani neviem, či to bolo vidno. Vidíte, toto vyzerá to ako kefa. To je hadinec tejcký. Je to rastlina, ktorá výhradne rastie iba v tomto národnom parku na Tenerife, nikde inde na svete. Je to asi zjavne kvôli tomu, že ten vulkanický kameň obsahuje nejaké možno minerály, ktoré ale, sú pre tú rastlinu dôležité. Ale to aj nie je podstatné, prečo je to tak. No nevadí, no ale tak ja chcem povedať. Nevieme, prečo to rastie tu zlatko. No tak má to proste svoje dôvody, dobre? Má to svoje dôvody, prečo to tu rastie. Potom príde nejaký super komentátor, ktorý povie, tak lebo ja som si to naštudoval, no my nevieme. No my ocenujeme, keď si to naštuduje presne, a budeme radi. Ak viete, prečo je to tak, přátelé, tak kľudne nám to povedzte, budeme veľmi radi, že to aj my budeme vedieť. No. Ale k veci, je to dvojročná rastlina, to som sa dočítala a dočítala som sa ešte aj to, že teraz si mi vyhodil myšlienku. Nevadí, tak ešte ukáže, ako to tu pekne vyzerá popri tom, ak to vysvetlíš. Ten hadine stejcký, Zlatko. No neviem, už som zabudla. Dobre. Na budúce. Ideme sa pozrieť ešte niekde ďalej, aby to nebolo len o tom, že hľadáme parkovanie. Ako fakt sme nevedeli, že to stane, ale povedali sme, že ideme proste na vila a zoberieme vás so sebou, tak vás bereme s nami na misia hľada sa parking na Tenerife. Ideme ešte pozrieť nejaké miestečka, možno na observatórium, ak sa nám podarí tam dostať. Vieme, že tam bolo aj chytené tým požiarom, tak neviem, či sú tam tie cesty už otvorené alebo nie. Tak to ideme aspoň takto pozrieť a preskúmať. A uvidíme. To je zase úplne iná krajina. A to sme prešli koľko? Nejakých 5 km? Tam to bolo viacej také, že veľa kameňov veľkých a tu je to skôr tak štrk až pomalý piesok. No. Jemnúčky štrk. Najlepšie na tom je to, že sme sa nedostali na tú lanovku a tam bolo vietka, ktoré som nemohol využiť. Bieda.
Musíš držať. Tak sa mi zdá, že toto je to miesto, kde sa chodieva aj v zime. Nejaký január, december, keď zvykne proste nasnežiť. Tak ešte kým vydrží ten sneh, tak ráno sem ľudia chodievajú na 8, na 9, aby sa tu vyvalali v snehu a tak. Tak uvidíme, no. Či tu budeme v januári, alebo či tu nebudeme v januári, aby sme si to vyskúšali. Máte tu aj označenie nejakého turistického chodníčka. Na jednu stranu, na druhú stranu. Máte si dať pozor, môžu tu byť asi osy. Lebo tu občas kvitnú také kríky a je tu fakt počuť bzučanie. Parádne tu fučí. Strašne tu fučí. Sa až nepočujeme medzi sebou. Chcem vám ukázať ten výhľad, ktorý je z týchto skal. Môžete tu liesť po kameňoch. Lozič. No. Asi takto. A tu je ten chodník, ktorý v podstate vedie takto ďalej, ďalej, až tam niekam. Takže kto má odvahu, dobrú obuv, tak môže ísť aj do takejto otvorenej prírody na nejaký hike alebo takú riadnu prechádzku. Hen tam vlastne za mnou je tá LTD. A tam som ešte k tomu chcel povedať pár vecí, že ako sa tam hore dostať, tak stačí tam zabukovať si vlastne lanovku, ktorá, viem, že momentálne stojí 40 eur, tam a naspäť. A bukuje sa to online. Nebol tam vôbec žiadny problém s tým, že by to bolo vybukované. Včera som to zrovna pozeral, už sa chystáme. Potom sú tam rôzne ďalšie vstupenky, ale budeme o tom hovoriť asi, keď tam pôjdeme na tú LTD. Budeme mať viacej informácií, akurát to budeme riešiť, takže bude o tom samostatné videjko, keď pôjdeme hore. Fú, tak ako celkom tu fučalo, že? No riadny, úplne sme sa nepočuli, fučí už svišti okolo uši, háro vám rozfúka. No aj som opúčaný, aj keď je tu nejaký 23 stupňov, ale zima nám ostala. A ideme sa presunúť, ideme pozrieť tú observatórium, ak sa nám tam podarí dostať. Už sa tam črtá za kopcom. My to vidíme, to nebudete vidieť na videu, ale ona je tam. Alebo tam, tam niekde. Tak, poďme na to. On the open road, my tank is full, beer and drink in hand, choosing gratitude is how I breathe. Tak. Dostali sme sa pod observatórium. Ani sme nešli úplne ďalej, lebo ak ste mohli vidieť na videjku cestou sem, tak už sme sa dostali do oblasti, kde vlastne bol ten požiar na Tenerife, tak už to tu je trošku vidieť. Pôjdeme sa ešte pozrieť opačnú stranu, lebo tam boli aj stromy, tam to horelo ako poriadne. Tak pôjdeme pozrieť, tu sú iba také kríčky, alebo ako by som to povedal, a to obhorelo a dostalo sa to vlastne, čo viem, až hore po observatórium. A dokonca to museli evakuovať, neviem, či aj teda techniku, ktorú tam majú, alebo iba ľudí. Ale viem, že tam museli niečo evakuovať pre istotu, keby náhodou sa to rozšírilo. No a my sme vlastne teraz pod observatóriom. A tuto pred nami už sú značky na ceste. A tu je zhorenisko. Tu je vlastne zhorenisko. No, aj tu, aha. Presne pod tú cestu vlastne sa to dostalo. A pri tej ceste ako keby to zastalo, možno to oni zastavili. Ak sa nejako udržiavali a hasili. No a tie značky, čo som ešte povedal, tak oni sú aj tam, kde pôjdeme ešte, kde boli aj tie lesy. A jednoducho sú tie cesty nejak obmedzené aj túto, čo sú tie rôzne odpočívadlá, kde môžu turisti zastaviť alebo aj ľudia normálne. Tak je to pozatvárané, tak ani hore nejdeme úplne vyššie. Ale ináč, čo vám môžem povedať o tomto observatóriu, je jedno z troch observatórií na celom svete, kde sa pozoruje slnko. Čiže ak mám správne informácie, tak tuto hore je miesto, kde zistia, keby náhodou niečo išlo zle so slnkom alebo niečo by sa dialo, tak tuto by to oni zistili. Je to jedno z najlepších miest. Preto aj celkovo ľudia chodia radi pozorovať tie hviezdy hore na LTD a ten národný park, lebo je to vysoko, je tu tma.
ale na druhú stranu je to ako dosť busy. No. Mm-hmm. Určite. A ešte aj na to observatórium sa dá dostať, sú tam nejaké možnosti, ja vám to keď tak dám do linku, lebo nemám o tom presne informácie, ale dole v popisku videa vám to napíšem. Kľudne si to pozrite, ak tu budete, tak si môžete kúknuť. No, pozri na ten obhorený strom. Áno, mňa to úplne to fascinuje, že aké je to všetko obhorené. Aj mi to až tak ľúto, že to muselo zhorieť. Smutné tie požiary, no. Veľmi smutné. Ale príroda je skvelá a ona sa sama zregeneruje a vráti sa naspäť. Buenas. Ora qué somos? Do café con leche. Do café con leche. ¿Con? Gracias. Gracias. Ah, no, je mi to ľúto. Je mi to ľúto, že sa to stalo, lebo to bola fakt krásna príroda a je také, no pre mňa je to také smutné vidieť to zhorenisko. Uvidím, koľko bude trvať, aby sa celé obnovilo. Či to bude 2 roky, 5 rokov. Ja som niekde čítal, že rok to má trvať. Že tie stromy sa obnovia a znova to bude rásť. Uviem, ale neviem, čo je na tom pravdy. Hej. Takže uvidíme. Dúfam, že to dostane naspäť do kondície, aby nám to znova mohlo robiť. Áno. Takú radosť. Každopádne, keď tak nám dajte vedieť, čo si o tom myslíte vy. No a my si tu dáme kavičku a pomaličky aj ukončíme tento výlet. Už sme skoro 4 hodiny takto preč. A jašterica. Nie, čauko. Všade sú tu jašteričky. A pôjdeme pomaličky domov, pôjdeme sa najesť. A vybavené, ako určite je tu rozhodne čo pozerať, čo robiť. Keď človek ide aj na tú Tejde lanovku, tak si myslím, že je to celodňový trip, čo nás vlastne čaká za nejaké 2 týždne. No to sa veľmi teším. Mhm, to bude pecka. Viac ako 2 týždne, skoro mesiac. To za mesiac už bude úplne všetko inak. Miláček. No dobre. Hej, takže to také 2-3 týždne. Dajme tomu. A ináč, čo sa týka tohto národného parku, tak samozrejme ešte ďalej, keby sme išli, tak ja neviem, ako to tam vyzerá teraz, ale predtým tam boli normálne akoby lesoparky, urobené miesta na grilovanie, na pikniky a fakt ako pekné miesta. Teraz si myslím, že to je všetko zavreté, ak to aj teda prežilo. Niektoré sme videli aj možno na videu to bude, sme videli niektoré tie altánky, že boli proste spálené, že to bolo zničené. Len železo zostalo. Táto časť LTD, kde sme teraz boli, tak tá je taká vysušená viac a zase tá druhá bola viacej zelená. No, ale veľa tej zelenej časti vlastne zhorelo. Teraz, keď bol ten veľký požiar, tak uvidíme. No. Ale určite to bude všetko pozatvárané, pretože aj odpočívadla, ktoré boli urobené s kameňou, kde môže auto iba zaparkovať a urobiť si proste vyhliadku, tak to bolo všetko pozatvárané v lokalite toho požiaru, takže tieto miesta budú určite zatvorené. A upali ma to. Každopádne, ak budete niekedy náhodou na Tenerife, alebo ste tu ešte neboli hore v tomto národnom parku, tak neváhajte a určite si to pozrite, ako je to niečo iné ako to, čo sme doteraz aj my poznali, že to je typické mesta alebo typická príroda. A celkovo aj mne napríklad je veľmi, pre mňa veľmi vzácny ten pohľad na samotnú tú vulkanickú krajinu, pretože u nás v Európe neviem, kde sa to dá len tak vidieť, tak na Slovensku, v Čechách pochybujem.
A pre mňa to bolo strašne také niečo nové a hrozne ma to doteraz fascinuje. Takže tá vulkanická krajina mňa veľmi očarila. Ono takto vo videu to nebude vidieť dobre, ale fakt, že keď človek sa ocitne naživo pred takým masívnym vulkánom, tak je to ako niečo neuveriteľné. Určite to nebude prvý vulkán ani posledný, ktorý v živote uvidíme, že? Určite máme v pláne ešte niečo v živote vidieť takto, tak už sa neviem dočkať. No ale každopádne myslím si, že toto stojí za to. Na dosť bolo reči. OK, učíme majte sa s vami. Majte sa krásne, užívajte, ak sa vám to video páčilo, nezabudnite nám dať like, pomôže to nám rásť a takisto, aby sme sa dostali viacerým ľuďom, nejaký pekný komentár alebo aj nepekný, ako chcete a odber, ak ste ešte nedali. Majte sa krásne. Čaute. Čau.